No, Silva, pozri sa na mňa. Chypej chlap. Jaká si herečka. Áno. No, otoč sa z boku. Ta nie tak rýchlo, ta ty dnešný model, abo coši. No, vidíte, jak to vyzerá. No, ja myslím, že... Dobre. Že dobre. Ukáž, no. Pekne vidno ti pramienky, aj tu, tu troška hustejšie, ne, z tej strany, či? Dobre, mám. Ale tá zadarmo... Se zašivo som asi. Hej, no, tá vidíte. No čo poviete, jak to vyzerá? Bomba. Mne sa páči. Hej? Mhm. No tak. Vidíte? No tak. Vlasy má už také už, jak môj Bobby. Ja si dám Bobby. Ale tá... Mal som najprv skamerovať, že jak si vyzerala. Však sme ukazovali. Hej? Máme tam na... No. A jak teraz vyzeráš, takže, no to vidíte. Dobre. Treba ju ešte podstrihnúť, ja ťa budem musieť postrihnúť. Nie. Trošku. Nie? Nie, ja nechcem už. Dobre, tak. Nemám zničené vlasy. Dobre, Robo. Hej. No a nie. To dobre, si... tá, aj na dotyk máš tie vlasy, jak vlasy. Nie, jak, nie jak toto, keď ty farbíš tá... Jak toto? Ja neviem. Dobre, mám. No, tam máš dobre, no. Končíš? Áno. Čaute. Tam majte sa.